Ráno staneš, ideš do školy, unavený tam sedíš 8 hodín, potom ideš unavený domov, nemôžeš spať, lebo sa musíš učiť na ďalší deň, zaspíš až okolo takej 1-2 ráno a potom o 6 ráno vstávaš. A čo keby si tomuto kolobehu povedal aspoň raz stop? Len si predstav, že ráno namiesto tvojej normálnej MHDčky by si nasadol na autobus, ktorý ťa prevezie cez 3 krajiny a nakoniec ťa vyhodí v Rakúsku. To som spravil ja. Idem do Rakúska, Erasmus, teš sa. Ako som sa tam vlastne dostal? Raz jedného dňa som nemohol zaspať a bol som iba na internete, skroloval som príspevky na Instagrame a uvidel som túto ponuku, kde som si dal prihlášku a na druhý deň som zistil, že ma prijali. Bolo tam veľa informácií, mohol som sa dočítať všetko, s kým tam budem, kde pôjdem, ako to bude vyzerať, čo budeme jesť, čo budeme robiť, kam pôjdeme na výlet. Ja som nečítal nič, mne to bolo jedno, jediné čo som chcel si zobrať veci a odísť. Pozri sa na nás, ľuďmi, ktorých som v živote predtým nevidel, vyzerá, že sa poznáme celý život. No nebolo to tak úplne hneď prvý deň. Museli sme si na seba zvyknúť a spoznať sa, no popravde trošku sme si k tomu dopomohli. Ale nebolo to vôbec také ľahké, jak si myslíš, lebo sme bývali na opačnej strane Rakúska niekde v horách, v Alpách, kde široko ďaleko nebol žiadny obchod, iba jedna jediná pumpa a to 30 minút pešo od našeho ubytovania. Tak sme si spravili menšiu túru a kúpili sme si tzv. Zbližovaciu vodku. Netrvalo to dlho a z neznámych sa stali tí najlepší priatelia. Hlavná téma celého Erasmu bola Say Not to Hate a to je vlastne to, prečo sme sa tam všetci zišli. Boli tam ľudia z UK, z Grécka, z Talianska, z Turecka, zo Slovenska a každý z nich mal povedať, že či je nejaký hate v ich krajine a ak áno, tak ako sa šíri. Toto bola International Night. Každý z účastníkov mal priniesť niečo typické z jeho krajiny, aby ukázal ostatným, čo sa tam normálne jedáva. Ako typickí Slováci sme ako jediný tím na toto zabudli, že sa vôbec niečo takéto organizuje a jediné, čo sme im mohli ponúknuť, je Tatraty a Jägermeister, ktoré sme si kúpili po ceste. Takže ako obvykle, najedli sa v iných krajinách a na Slovensku sa došli iba napiť. Bolo pekné sa naučiť niečo viac o iných krajinách, o ich zvykoch, o ich kultúre, no pre mňa to nebolo to najpodstatnejšie. Pre mňa bolo to najpodstatnejšie zažiť čo najviac zážitkov. Maybe we'll get back home. Maybe. Maybe we'll lose weight and stay here. We can get it more. What's the third one? Third one, maybe something will attack us. Bro, if something attacks us, I'm gonna push you. Boli 3 hodiny ráno, boli sme na mieste, ktoré vôbec nepoznáme bez mapy, bez ani jednej triezvej hlavy, očividne. A aj tak sme usúdili, že najlepší nápad je ísť dole sa hľadať vodopád. A my sme ten vodopád kurva našli. This will be the best moment if we take a shower. Nehovor dvakrát. Tu sme sa dostali už do takého bodu, že náš kamarát začal vykladať budúcnosť dlane a vedeli sme, že už je správny čas ísť spať. So lucky, because it started from so poky. So we can get fucked. Ale spať sme neišli a to iba kvôli jednej jedinej veci. Všetci sme vedeli, že spánok je pre nás menej podstatný než čas strávený spolu. Stále nechápem, ako sme mohli mať počas celého pobytu energiu na štúdium cez deň a party v noci. Teda nie úplne všetci. Necítili sme únavu preto, lebo sme vedeli, že tento výlet nebude trvať navždy.
aj keby sme si to väčšina z nás priali. Notorious, they got to know that life ain't always what it seemed to be. Words can't express what you mean to me. Even though you're gone, we still a team. Through your family, I'll fulfill your dreams. In the future, can't wait to see if you open up the gates for me. Reminisce sometime, the night they took my friend. Try to black it out, but it plays again. All this real feeling's hard to conceal. Can't imagine all the pain I feel. Give anything to hear half your breath. I know you're still living your life after death. Smutné je na tom, to je, zo začiatku si tam pomaly ani nechcel byť a ku koncu odtiaľ nechceš odísť. A nejde o to, že si tam mal party každý deň, alebo že si sa nemusel učiť do školy. Ide o tie kamarátstva, ktoré si tam vytvoril za takú krátku dobu a je dosť možné, že tých ľudí už v živote neuvidíš. Kinda hard with you not around. Know you in heaven smiling down, watching us while we pray for you. Every day we pray for you, till the day we meet again. In my heart is where I keep a friend. Memories give me the strength I need to proceed, strength I need to believe. My thoughts big I just can't define. Wish I could turn back the hands of time. Ale to je život. A my život kurva milujeme. Gotta check out. Don't take it, let's go. Come on, I'm such a gotta check out.